Marek, je to ich hlúposť. Nemôžu sa správať ako psi. Nech sa bijú vonku, tam je to jedno, ale nie v škole, chápeš? Už za chvíľu. Dáma, niekoľko rázek, ja budem také, že budem všetko. Chce trošku podobne, ktorý nám je rozpoznať. Ak to nie možno, tak to je, ktorý povieram.